Pomôcť stavať maj do obce Bobot prišiel tohto roku predseda TSK Jaroslav Baška. Vo štvrtok 30. apríla ho vstýčili dobrovoľní hasiči z Bobotu. Župan zdôraznil, že 1. maj sa na Slovensku spája ešte s jednou významnou udalosťou – vstupom Slovenskej republiky do Európskej únie. V predvečer Sviatku práce zavítal aj do mesta Partizánske, kde sa konal 25. ročník majového kultúrneho festivalu. Námestie SNP zaplnilo niekoľko tisíc partizánčanov.